Už sme na apartmane. Taký šumný tento. Paličku som mohol. Spadol som v páhne, ohol som paličku. Dneska v Telgarte takéto ubytovanie. No. Celý mokrý, studený. Ale to tu nám bude čo? Teplo. A sucho. No tu sebe takto ponožky. Natoč to. Dobre, natočím. No, tá vyzler sa, všetko, čo máš mokré. Celý apartment je náš. Máme to tu parádne. Tam knižky, hory, turističné mapy, výhľad na Kávoľu. Máme kuchynku, máme stôl, ja to tiež vidím po prvý raz, ty kokso. Mikrovlnka, chladnička, platničky, cikoky, bomba. A ešte samozrejme. A utierak máme? Máme utieraky, tam sú za tebou. No, toto Budar. Budar brať ukazovať nebudem, nie? A tu mám, ja už som si zložil veci. A naša spasa, kúpeľňa.